Takže budeme potrebovať pásku, obojstrannú pásku, megu alebo inú silnú petardu, guličky do pištole a slovenskú ryžu. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Nožničky a samozrejme kotúľku od hajzlu papíru alebo kartónovú rolku, ako tu vidíte. No, rolku od hajzlu papíru si odstrihneme podľa výšky megy, čiže približne nejaké 3 mm menšie ako mega. Takto krásne to máme. Vidíte, nejaké 3-2 mm ako mega menšie. Budeme potrebovať ešte niečo. Rovný kartón. Vidíte, krásne. Stop. Máš? Jemne. Máš? Krásne si vystrihneme nejakú kocku, ktorú si priložíme k tomuto. Aby to bolo krásne tak. A teraz už vlastne len kúkajte. Máme vystrihnuté. No tak, takto krásne to máme zalepené. Môžeme použiť aj lepidlo, samozrejme toto je ľahšie. Teraz si dáme megu. Zoberieme obojstrannú pásku. Možno, že ju každý nemá doma. Stačí aj sekundové lepidlo. Lenže dneska som akurát u kamaráta, čiže sekundové lepidlo som nezohnal. Pravda, že je nedeľa. Takto to máme krásne oblepené páskou, alebo už ako som spomínal, sekundovým lepidlom. Dáme megu približne do stredu, aby sa neobmedzilo buchnutie. Keď dáme do stredu tú megu, tak to rachnutie bude veľmi silné. Ako sme spomínali, slovenská ryža. Slovenskú ryžu sme si zvolili preto, lebo veľmi dobre sa rozprskáva. Takto máme krásnu megu v slovenskej ryži. Vidíte, krásne naplnené. Teraz guličky do pištole vsypeme. Ako vidíte, dali sme si slovenskú ryžu len do plna, len do polovice, alebo teda do 3/4. A
guličkami sme to dosypali, lebo väčšinou sa pušný prach zdržiava v horných častiach. Ešte by som aj zabudol. Môže sa pridať pušný prach pre lepšiu viditeľnosť dymenia. Ako vidíte, je to len pušný prach z petard. Okolo megy si krásne nasypeme pušný prach. V tejto nie je nič. Ani v tejto. Tu je naša stará dobrá síra. V tejto tiež. Vidíte, táto je ešte nepoužitá. Nie. Takto to krásne okolo megy zasypeme. A síru z megy takto krásne oblepeme, aby sme nespôsobili pretrhnutie. Máme tu ďalšiu petardu. A ešte pušný prach, vidíte. A dá sa to samozrejme spraviť aj bez pušného prachu. My to tu pridávame, lebo máme ho nadbytok. Tak. Krásne si niečím ometieme ten pušný prach. Alebo tak. Teraz si tento kartón zoberieme. Zase starý dobrý kamarát.